Call of Duty je v dnešnej dobe značka, ktorá prichádza každým rokom s novým dielom, či už je to Black Ops alebo Modern Warfare. A dneska je to proste tak, že skôr než by ťa zabavila, z teba vyťahne čo najviac peňazí. A to je problém, ktorý ja mám s touto značkou. Extrémne im záleží na tom, aby z teba vytiahli čo najviac práchov. Úplne si krásne pamätám na ten moment, kedy mali nejaké to predstavenie Microsoftu a extrémne hypovali na nové posledné odhalenie tohto večera a rozprávali o tom, aká to bude brutálna revolúcia, že proste extrémna novinka a bum, trailer na nový Black Ops. A ja si tak hovorím, že toto sme tu čakali, hej? Mohli dať čokoľvek, hej? Nový trailer alebo gameplay záber na nové Elder Scrolls, o ktorom tiež už nejak pochybujem, hej? Môžete sledovať video, kde som to celé vysvetlil potom, tuto v karte, hej? Ale nie, oni nám sem hodia nové Call of Duty, ktoré bude opäť revolúcia, opäť niečo nové a zaujímavé a epické. Ale to, že kampaň bude mať opäť 3 hodiny a budú sa zameriavať hlavne na skiny do Warzone, to nám nepovedia. Lebo to nie je taká revolúcia. Hej, oni nám nepovedia do očí, že dajte nám naše prachy. Oni nám povedia, to bude nové, to bude úžasné, to si brutálne užiješ a nikdy také sme tu predtým nič nemali. Ibaže mali. Krásne si spomínam na tie časy, keď som chodil do starého infocentra v Panovcech nad Bebravou a hrávali sme tam s chalanmi cez lánku Call of Duty 2. To bolo tak strašne pure, to bol zážitok, to boli emócie, proste nostalgia, krásne spomienky jedno s druhým. Call of Duty 2 je moja najväčšia srdcovečka, čo sa týka strieľačok. Ako myslím tých old school. Kamo, to bolo tak úžasné. Hej, videli ste fakt, že sa to štúdio proste posnažilo o to, aby išlo s technológiou dopredu. Hej, mali sme tam brutálne in-game cutsceny, čo som ešte predtým nikde nevidel. Mali sme tam dobrý príbeh, dobrú akciu. To, že tam boli úplne hlúpe NPCčka a v podstate si to mal len takú shooter range strelnicu, to nikoho nezaujímalo v tej dobe, pretože to bolo také nové, hej, nikto to neriešil, že sa to neustále niekde opakuje. Jednoducho tá hra mala veľmi dobrú atmosféru, ktorú si užíval počas celej, tuším, že 10-hodinovej kampani. No a potom sme zistili, že to má aj multiplayer, hej, a to bola tá doba, kedy asi štúdio povedalo, že multiplayer má pre nich obrovskú hodnotu, lebo dokážu do toho napchať rôzne skiny. Ale stále to ešte bolo v takom tom zdravom stave, hej. Potom vyšla Modern Warfare 2, Modern Warfare 3, proste extrémne, brutálne, úžasné diely, kde sa stali aj rôzne veci v príbehu, ktoré ťa dojali, napríklad smrť Soapa a smrť Ghosta. Prácho Ghost umrel tou najhoršou zradou, akú si v hernej histórii mohol zažiť. V strieľačke aspoň teda. Ako to bolo fakt extrémne emocionálne napäté. To je moment, ktorý mi ostane navždy srdiečku. No a potom sme išli niekam. Hej? Mali sme tu prvý Black Ops, ktorý moc ľudí neoslovil, pretože to bolo také mech, hej? A potom to išlo stále niekam. Až do budúcnosti sme išli do vesmíru, jedno s druhým. Oni proste zašli fakt brutálne ďaleko a jednoducho došli do bodu, kedy už nevedeli, čo tej sérii robiť. Tak prišli s rebootom, ktorý, povedzme si to na rovinu, Call of Duty Modern Warfare reboot dopadol naozaj dobre. Takisto aj ten ich druhý počin, Call of Duty Modern Warfare 2 reboot. Tiež to bolo fajn. Ale už sme mali z toho jednoducho Warzone Fortnite. Už na teba vyskakovali rôzne battle passy, megapeky a ultimátne edície. A zaplať hento, zaplať tamto, lebo budeš vyzerať ako default noob. A potom si tam behal s ružovou zbraňou, skine Mickey Minaj alebo Snoop Dogga a cítil si sa ako v dilinkárni, hej? Proste ty, keď si sa snažili proste brutálny roleplay, ktorí ti samozrejme kazili pikochlapci, ktorí proste papajú rôzne živiny, aby boli rýchlejší, tak si tam proste mal také tie veci, keď... Ja nechcem úplne povedať, že skiny úplne tú hru dodrbali, ale chcem povedať to, že tlačenie tých skinov dodrbalo kvalitu, lebo sa začali sústrediť na ten výdielok skôr, než na to, aby tá hra bola naozaj zaujímavá. No a potom prišiel Modern Warfare 3, brácho. 3-hodinová kampaň, a.k.a. DLCčko.
Ale je to Modern Warfare 3 za plnú cenu, hej? Ale ty si zaplatil za to, že si dostal trošku lepší movement v multiplayeri, kde ti vyrecyklovali úplne, že staré mapy. Proste s ničím novým neprišlo, len proste jediné nové, s čím prišli, je to, že si mal viac vertikálny movement a skiny na rukavice. Pozri sa, ak si myslíš, že je to úplne, že na hlavu postavené, pacni sem odber a like a napíš komentár, čo si o tom myslíš. Hej, dokáž mi, že v tom nie som sám. Ak si myslíš, že nemám pravdu, tak just tam ten komentár napíš a povedz mi prosím ťa, že prečo sa mýlim. Nech trošku dokážem pochopiť situáciu, v ktorej žije herná kultúra. Hej, lebo potom tu máš hry ako Baldur's Gate, ktoré vyhodia plnú hru, do ktorej ešte 2 roky potom pridávajú rôzne patche, aktualizácie, doplnenie príbehov a jedno s druhým zadarmo. A v Call of Duty za pojebaný skin zaplatíš 70 €, ktorý uvidíš len v end screene, hej? Alebo tvoj nepriateľ ho uvidí, lebo to je vlastne len o tom, že ty si kúpiš brutálny skin a machruješ, že na to máš. Kde je logika? Napíš mi, prosím ťa, do komentárov, kde je v tomto logika. Kde je v tomto dobre niečo pre hráčov ako takých. Lebo ja fakt neviem, ja som proste toto video musel natočiť z toho, že som fakt nasraný, lebo proste idem si len tak proste na internet a vybehne na mňa ďalší trailer na nové Call of Duty a teraz hovorím, nevyšlo náhodou nové Call of Duty pred týždňom? Hovorím tak obrazne, ale určite chápeš, že čo myslím tu do očka. Ja viem, prečo si nedajú pauzu rok, 2. Ja viem, prečo si nedajú nejaké 2 roky pauzu na to, aby proste fakt, že niečo brutálne vytunili, hej? Lebo proste prisun money, nie? Treba na nové výly, haciendy jedno s druhým, jak u nás politici, vieš. Tiež nečakajú rok na to, aby ťa mohli odrebať. Toto je dobrá hra, hej? Toto je niečo, čo vyšlo, je to tam proste, zahráš si to a nemusíš si zbytočne platiť hovna. Zaplatíš si raz hru a už viac nič to od teba nejak extra nechce. Brácho!